pásmo. Bezzásahové pásmo, stromy suché, nikto nerieši. Spadnú, narastú nové, narastie nový pekný mladý porast. A je to vybavené. Takže tu máme príklad, ako má vyzerať prirodzený les. Takže vidíme, že popadané stromy bez zásahu človeka, jednoducho tak, jak padnú na zem, tak tam aj zostanú a sú výživou postupne pre ďalší nový porast. Lebo odhnijú a funguje to ako prirodzené hnojivo. V takomto lese, v takomto dreve potom sa držia rôzne chrobáky, rôzne červíky, kukly, larvy, na ktorých sa krmia vtáčiky a proste aj niektoré iné živočíchy, napríklad aj medvede, vyhľadávajú takéto biotopy. A to je presne tá biodiverzita, to je ten prirodzený vývoj lesa. Protikladom k prirodzenému divému lesu je hospodársky les, kde sa tzv. Choré stromy rúbajú, vyrubujú, kde sú z toho doslova stromie plantáže a potom je to vlastne mŕtvý les, pretože nehniezdia tam žiadne vtáky, nie je tam prakticky žiaden hmyz, žiaden život. Takže takýto les sa dopestováva u nás. Likožrút smrekový, ktorý napáda lesy aj v skalnatých horách a efektívny boj proti nemu sa tu vedie takým spôsobom, že les sa nechá zhorieť a tým sa vlastne vyhubí samotný likožrút, ktorý tak či tak vlastne k obnove lesa prispieva tým, že napáda staré choré stromy a potom môže naraz nový porast. Zhorený les, zhorené stromy. Human food kills wildlife. Ľudské jedlo zabíja divočinu. Takže podľa tohto sa treba držať. Nekrmte žiadne divé zvieratá. Pokuta iba $25,000 kanadských. Možná pokuta $25,000 kanadských. Maličkosť. Takže takto do kontajnerov treba hádzať jedlo a nie hocikde. Zabezpečené kontajnery proti medveďom na rôznych miestach. Toto je parkovisko konkrétne.
A z druhej strany sa dávajú vrecia. Od spodu je otváranie, na vrchu je pant. Otvorí sa to na pantík smerom hore a vloží sa vrece čisté. A znovu sa kontajner používa opakovane. Spredu je poistka, aby sa nedal otvoriť zvieratami, predovšetkým samozrejme, že nie medveďom. Takže diaľnica pri meste je všade oplotená, všade je pekne plot, aby sa zvieratá nedostali na diaľnicu. A dokonca vstup je riešený, alebo respektíve vstup, výstup z diaľnice je riešený takýmito valčekmi, ktoré neumožňujú zvieratám prejsť cez toto miesto, takže sa nedostanú do mesta ani z mesta na diaľnicu. Takže takýto vynález, takáto jednoduchá vec. Diaľnica je pekne takto oplotená, čiže zvieratá sa na ňu nedostanú, aj teda od diaľnice, teda respektíve smerom na diaľnicu samozrejme sa nedostanú. Všade je plot.